Na túto bielú samičku, na toto som sa zlutovala, je veľmi pekná, tak zatiaľ je tu s touto druhou. Mala ísť do Perkeltu, ale je fakt pekná, takže tu si asi nechám, alebo ju niekomu môžem predať. Je to kríženka panonského. A toto je burgundská samička mladá, tak zatiaľ to budú musieť byť takto spolu. No. No, toto sú ďalší. Tu je taká strakatá samica. Ide môj prcko, už som jej úplne zrušila hniezdo, lebo je strašne teplo. No, krpci. Ona je hrozne zlatá. Všetky tieto králice sú strašne dobré mamky teda. Tu je moja obľúbená samica, Snehulienka. Ona je trošku prasa, vždycky si vyhrabe slamu, aby ležala na niečom mokrom. No takže, aj keď majú čisto, tak ona vždycky si vyhrabe a lahne si do nejakého hnusu. Tam má hrozne zlaté mláďatka, sú veľmi kontaktné. No, čaute. No, tieto mi tiež bude ľúto zlikvidovať potom, pretože sú strašne zlaté. Takže včera ale sme 4 králiky dali ďalej do chovu jednému chovateľovi, takže verím, že aj z týchto pôjde veľa do chovu. No a tu máme samca, to je Lukáš číslo 2. Lukáša 1 zlikvidoval Meloj. No, takže Lukáško je tu nový, trošku sa bojí ešte, ale on si zvykne časom, len taký pokakaný. No a tu na dole je dočasne, ona býva furt vonku na pastve. Oni aj ten Lukáš hore, oni všetky bývajú hore vonku na záhrade, ale tým, čo idem na dovolenku, tak už som ich teraz dočasne zo záhrady zrušila a budú musieť byť teraz v králikárniach. No. Táto samica, to je činčila čistokrvná a ona je dosť veľká nerváčka teda. Tak uvidíme, aká bude. No a tu ďalej. Tu mám ešte ďalšiu králikárňu. Toto už je 4-ročná stará samička. A má tu 8 mladých, ale len 6 je jej. Dve som jej dala od samici, ktorá mala 13. Takže stará sa o všetky pekne. Jeda, nepadla nejaká doska. No. Ale väčšina chovateľov by už dávno vyradila z chovu, lebo už má svoj vek, ale ja ju zatiaľ nehávam. Ona je hrozne dobrá. Je to taká ošklbená z toho, koľko si naozaj, keď bolo leto, tak si vytrhala toľko srsti na hniezdo, aké by bol január. Tak som jej z toho väčšinu vyhodila, pretože by tie... No, padlo mi to tam, no. Melojko, keby si to tam nerobíš, tak mi to nespadne. No, takže by sa tie mláďatka neuvarili v tom hniezde, tak som jej zrušila to hniezdo, no. Lebo to naozaj nepotrebujú. A ďalšia činčila. Tiež trochu nerváčka. Oni sú sestry a sú pekné nerváčky obidve. Oni sú naštvané, že sú zavreté, pretože sú zvyknuté sa pásť. No ale bohužiaľ, musíte to vydržať, kým budem na dovolenke. No, tak snáď táto samica ešte chvíľu vydrží. Máme síce kopec náhradníc, ale je to pekná samička, je to veľká svetlý strieborný. Alebo nejaký jeho kríženec, není papierová, tak neviem. Ale myslím si, že to je veľká svetlá strieborná. Alebo akože veľká svetlá strieborná. No a tu máme prckov. To sú poškorici, ktorú som vyradila z chovu.
a po samcovi, ktorého som taktiež vyradila z chovu, pretože samca som omylom kúpila so zdravotnými problémami. Som sa ponáhľala a nevšimla som si to, boli sme u veterinára, ale skrátka nepomáhalo to. Samec bol veľký, svetlý, strieborný, jak hentá samička predtým. No a škorica tá stále prskala. Teraz v lete sa jej to zhoršovalo. On mal nejakú alergiu, si myslím, ale každopádne už sa mi ju fakt nechcelo trápiť. Bála som sa, že či to náhodou nebude aj infekčné, čo sa týka ostatných, takže škorica bola vyradená z chovu, čo ma mrzí, lebo to bola veľmi pekná samička, aj veľmi dobrá mama. Aj keď teda vedela byť dosť agresívna, keď sa jej do králikárne dostal náhodou nejaký malý králik z vedla, no tak ho vedela celkom pekne pohrísť. No ale určite si nechám z týchto malých niečo do chovu po škorici, lebo sú veľmi podobní ako škorica a hlavne ten najkrajší úplne vzadu je schovaný a nechce sa ukázať. No majú tam na okusovanie konáriky zo šipovej rúže. Tak. No a ešte máme posledný kotec. Takýto pekný, veľký. Tak, tu je ďalšia samička s mladými. No. Čau. Tam sú prckovia za tou kopou sena. Má ich tam 11. Alebo 10. Nie, 10. No. Ona ich mala 13, ale 3 som dala druhej samici. No, toto sú schovaní. Ja som vás mohla trošku sa ukázať. Ja som im tam dala veľkú kopu sena. Oni si všetci za mňa zaliezli. Čaute. No, toto je veľmi šikovná samička. Vanilka sa volá. No. Tak, to je skoro celý náš králičinec. Ešte máme jedného samca, ale ten je na pastve na záhrade. Ešte. Nemám ho kam dať veľmi, takže asi ostane na pastve na záhrade a budem dúfať, že sa nepodhrabe. Ale keby sa aj podhrabal, no tak už veľmi nemá čo zožrať. Už tam všetko je zožraté. Takže. Čo majú? Žrádlo. Keby náhodou niekto chcel králička malého do chovu, tak mi môžete napísať, bude ich o pár týždňov k odstavu naozaj kopec. Niektoré sú veľmi pekné, pekne. No, niektoré sú fakt tak krásne. Ale všetko sú to veľkí králici, nie sú to zakrsli, sú to krížance stredných plemien. Niektoré sú aj čistokrvné stredné plemena, máme burgundskú, čistokrvnú, aj samca, aj samicu. Máme panonsku, to je táto biela snehulienka. Vzadu je špindíra, trošku. Ale ona je strašne šikovná samička, vždycky si krásne stáva hniezdo už porad 2 týždne pred pôrodom. Nechce mi to zaostriť. Tak to je čistokrvné dve samice, burgundská a táto panonská. A potom máme tú veľkú svetlú striebornú, ale to uvidíme, že jak dlho nám vydrží. A samozrejme ešte dve čistokrvné činčily. No, takže. Takže máme aj čistokrvné, ale máme aj krížence. A mladé máme privážne krížence všetkého. Lebo samcov máme jedného kríženca a jedného, teraz sme vlastne zohnali burgundského mladého. No, Lukáško. No, Lukáško 2. No ale ešte sa strašne bojí, ale je to len od včera, takže sa nedivte, že je taký oplašený, že je Lukáško. Ale oni si veľmi rýchlo, oni sa vždy prvé 2-3 dní strašne boja a za chvíľku sa osmelia a už sa potom kontaktní. No. Tajguška. Tajguška. No. Ahoj. No. Tak to je všetko z našich králikov. No, pac.